Bam. Čaute, čaute, tu je Danielo a Danielo. Bam. Čaute. Dobre, nevadí. Bam, čaute, tu je Danielo a Janielo. Toto natáčame hneď po tom prvom diele a po prvom diele. Po prvom diele. Áno, po prvom diele, áno, presne tak. A rozhodli sme sa za kamerou, to ste mohli počuť ten bonus, Jano sa o tom len teraz dozvedel, že si niečo môžeme postavať. No, napríklad, rozmýšľali sme nad tým, že postavíme nejakú takú miestnosť, kde... Niekto si tu stavá hrať, či to čo je, ten dom? Však toho typka si tam portolom s tom stavil. Ja, to je on. Ja som to ešte nevidel, ale hovoril si, že sa chce si tu niečo postavať, tak asi... Môžeme postavať, takže ak niekoho nebaví stavanie, tak ľudne si to nepozrite pre mňa za mňa, ale like dajte aj tak, áno, ďakujem. Aj odber. Ale, akože môžeš to spraviť aj timelapse, ak by si chcel. No a slúbili sme, že budem natáčať aj ja, no ale akože som to nejak nestihol zapnúť, lebo Dano to zapol hneď, ako som to akože chcel zapnúť aj ja ten fraps, ale tak... Tak zapni, tak nie je jedno, tak môžem... No tak to už nebudem zapínať teraz, no však to je jedno. Môžem zapnúť, veď aj oni, veď každý hospodár, keď tak Crafting Dead natáčali. Dobre, toto, nekúkajte Crafting Dead, ja vám to neodporúčam, hej, aby som nerobil reklamu, hej. Tak ono, tak... No akorát už skončilo, no. To robili aj oni, aj Gogo skôr natáčal, nie Gogo, oni skôr začal natáčať aj oni, Menda ako gamer. Hej, to je pravda, to je pravda. To môžeš. Ale nejak sa mi nechce teraz. No dobre, tak budúci diel, keď budeme aj viacerí, no a dúfam, že to ešte budú hrať týto. No tak čo si ideme postavať, rozhodni. No budúci diel by sme mohli spraviť taký gangbang, že by nás bolo trocha viac, napríklad 6 nejakým, zoberieme ešte aj jeho bratranca a zoberieme tohto skrata a ešte zoberieme aj jedného použiaka. Takže bude OPD. Fuck, dostávam od Endermanu. Neviem, ja mám ešte skôr natočené nejaké minihry, ale mňa toto bude baviť viac, lebo Alex Craft je vlastne, hlavne s tými s nami dvoma, to sa mi najviac páči ten diel, tento, čo sme teraz natočili, a toto neviem, či bude taký, ale... No potom by sme mohli si dať aj minihry, tak no, ak by si chcel. Takedy inokedy stačí. Áno, takedy inokedy. Takže ja mám enchantuté, no opravené brnko respektíve, a mohol by som si zenchatnúť luk teraz. Čo ideme postavať tak? Hej Dano, mohol by si prosím ťa ísť predať tieto enderperly, ja to hodím do česky s enderperlami. Neviem, nie je jedno. No tak to choď prosím, ja si ešte musím, prosím ťa strihni to, ďakujem. Teraz. Prosím ťa strihni to, ďakujem, ale čo myslíš? No však teraz toto ide farmiť zase. Dobre. A kým to začneme stávať, no tak sa vrátime, keď už budeme prichystaní s drevom a so všetkým. No tak dobre, ja zatiaľ idem niečo robiť, no, zatiaľ. Sme sa aj dohodli, hej. Áno, sme späť, takže dohodli sme sa, že Pigman ide po mne, to nevadí. Že, to je trápne. Ale... No, sme sa dohodli vlastne, že spravíme to tak, že on pôjde naťažiť netherbricky a spravíme tu, teda tú výpaľovňu, budeme tu alkohol vypaľovať, hej. Áno, alkohol, čiže po slovensky je to elixíry, hej. Hej, elixíry. Ticho. Alkohol. Jam. Hej, prečo ide po mne Pigman? Lebo si sexy. Tak to je pravda, no ale... Ja to nemusíš spomnieť, lebo sú tu ďalší Pigmani, tak teraz ďalší pôjdu pevne. Však kamoši, no pravda, idú ďalší po mne. Však ťa majú radi, no. Nechaj ich tak. Odoberajú ťa na YouTube. Yes! Ty, ale tak koľko? Toto boli dvaja? Počkaj, ešte koľky pôjdu za mňa. Hej, oj, vyskakol, oh my god, to je Daniel! Oh yeah. He's so fucking awesome. He's beautiful. He have nice skin. And he is so fucking idiot. Oh. Ne! Ja mám šťastie, že mám feather falling. Skoro ťa zabil, že? Fall damage. Ja som úplne spadol, ja som sa prekopal úplne k láve teraz. Kámo, no a to je najhoršie proste, keď prekopeš a ty si kopal pod seba v nedri, hej? Nie, ja som nekopal pod seba. Ja som kopal ten hrad a proste som spadol, tam bola diera, ja som si ho nevšimol.
som taký rád, že mám feather falling, ináč by boli všetky veci po mňa, ale... A ty si spadol do lávy, nie? A vrátil ti. No áno, spadol som do lávy s lúkom, lebo ja som vlastne ten skeleton v kuse išiel po mne. A ja som pikol lúk, ako keby, že vieš, zobral zo zeme, stihol som zobrať zo zeme lúk. A ten oný. Ježiš, čo som stihol ešte zobrať zo zeme? Ešte niečo. To brnko vlastne, hej, brnko to diačové a spadol som s tým do lávy, lebo ma tam zhodil ten skeleton. Ja som teraz mal Tibor, to, keď to uvidíš vo videu, ty to je. Čo som spravil teraz? To sa hambím za to normálne. Ešte, že mám to feather falling, ty ináč by som bol... Ja toto začnem stavať a potom tými netherbrickami to nejak dodizajnujeme, tak to som si Nemám tak až 45, koľko ich mám na ťa? Tak to stačí už podľa mňa. Radšej, a teraz držím radšej shift, žade. Tak toto spravím, toto bude drsné. Spravím kebyže trámy, chápeš, ne? Naťažím 3, alebo už mám 2 staky, hej, 2 staky, ale... Hej, a glowstony mám v čestke, potom ich zober to som posral. Ja kebyže... To takto. Aha, to je ďalší, ty ma neodoberáš, čo kamoško, ty ma neodoberáš, ty neskáčeš do mňa. Počkajte, ja to robím z rôzneho dreva. Počkaj, tak ja ťa ubijem takto. To robím z rôzneho dreva, ja som debil. Pím. Počkaj, dáme tak lomené hole. No jasne, ja som sprostý. Best headka ever. Čo máš oné, pigmenovú? Nie, on je len na tú cow head vraj. To je nezácne. Poď vonka, keby ja tam mám spravil schody, ja to mal uvidíš už. Si pýtal, že v podzemí, ja som to chcel spraviť vlastne skale, keby, ale to chceš v podzemí, tak to bude v podzemí, no. Si to mohla aj v skale pre mňa zaujímať. Počkaj, nepretorčky, lebo to... Čo je? Zober glowstony. Úplne ma tu portlo ešte. Hej, dostal unman, nejaký Mrsto Thomas. Mrsto Thomas. Tabletka. Karina napíše, že tabletka. Prosím ťa, máš... Hej, ty si mi zobral glowstony. Nie, Tak kde sú? ja neviem. Sa bugli glowstony. Sa bugli glowstony a zmizli, ty ich máš, ty suka. Nie, Ty ich ja máš. ich nemám. Máš ich. Nemám ich. Tak nám potom zmizol stack s glowstoneov. No tak dobre. Tak to tam o torčku aspoň, no. Dobre, no. To fakáča. Ne, ty ich máš, ty neklam. Naozaj ich nemám. Ty ich fakt nemáš? Nie. Ty si debil, ty si ich stratil. Jaj. Áno, ty za to môžeš, za všetko. Ne fakt, ale ja som ich normálne bral. Oni zmizli, ty si to videl, jak som ich bral, ne? Hej, no nevidel som, jak si ich bral, ale oni zmizli. Ale fakt, prisahám. Oni nejsú tu, nemám ich v inventári vôbec. No, tak sa ti bagol inventár podľa mňa. No, a ešte jeden takto sprav tu pás, ešte jeden takto. Tak. Ty si zomrel! Čo? Tie glowstony. Teraz ti to bolo. Ja ti ešte poviem, že ich má spraviť a ja si to všimnem až po chvíle. Strašne. Uhni, mňa zabiješ. No, come on do mňa, poď do mňa. Ne, zničíš mi prúmko. Nerob. Bo ťa zabijem, ja ťa zabijem. Zomri. Choď home, do vody choď. A nie je žiadne jablka, iba sa dojedz. Jablka. Ne, nerob s tými jablkami nič, tie sú drahšie tých tvojich 13 000. Toto zamuruj. Au! A zamuruj a sprav to vedľa toho, hneď vedľa toho skla. Čo mám? Tak. S netherbrickmi? Ne, ty si... Áno, tie netherbricky mi daj, áno, to bude epické. Toto ja keby sprav takto. A kde máme teraz schody, jak sa tam mám dostať, vypovedz. Takto kúkaj. Toto sa ti povedal, že máš spraviť. Kde si? Tu. Neviem, kde si. Ale kde? Ja nevidím ani menovku. Drží shift? Pri dome som, omg. Aha, už ťa vidím.
Počkaj, pozor. A daj mi tie netherbricky, alebo to vypoň proste, tie medzery. Áno, veď. Ale ne tam, kde sú toto, dej toto, tak tam to nechaj voľné, akéby. Chápeš? Aha, hej. Áno, pri tom dreve. Tu nie. Či aj tu dám? Tam nie. No toto si čo zase prosto spravil, aj tu si to nemal dať. Tak toto malo byť. No, vidíš. Kurňa. No tak áno, túto stranu, nechápeš to? Že tam, kde je keby touto hnedé, no tak tam daj tie netherbricky. Do you understand? Alebo daj to proste šladie do pekla. Vieš čo? No. Daj mi to radšej, hej. No. No. A vieš čo sprav? Ty sprav podlahu. Čoho? Ja Z čoho viem chceš? oných s tou slebou. No, to bude dobre vyzerať. Hej, tu je PvPčka. Ne, nebýva. Dobre, no, ty. Čo barbskli? Ja aj viem, oni vie, čo to je. Zavri dvere vonka. Tak nám sa nefúka. Fúka mi na kríže. Vieš, že máme také, že aj tak tu fúka, tie schody si sem dole, to tak aj tak nám to fúka. Zavri dvere. Ešte dvere máme aj tak také, že oni tu zavri dvere. Stáva sa, no. Hlavne v tvojom prípade. Áno. Ticho, však ale čo, laglo sa to asi zrejme. Ja si podľa Počkaj, ešte ticho. urobím sem jeden uný pásik. A budem hovoriť teraz hej. Takto. Ešte mi ostal jeden close. Na či to spravil ty? Jeden pár, aby to teraz je to pekné. Ty si šibiryby. Ty si šibiryby. Prečo si to nedal rovnomerne? Ty si šibiryby. Čo to nie je rovnomerne? Čo ti na to nie je rovnomerne? Choď kúpiť glowstone ešte, máš peniaze? 195. Tak to za to moc nekúpíš. Viac ti nedám. Nic nedal. 2000 som ti dal. Aha, je vidím. Viac ti nedám pri tvojom faile, kde si minul 13 000 kvôli nič. Koľko máš vlastne tých peňazí? Ja Vás- viem, čo kúpim, počkaj. Ne, glowstone kúpiš, žiadnu masku ani nič. Ale nie masku, Ani hlavu žiadnu. ani hlavu. Tak kúpiš pekne. Bubu. Glowstone tie bube. Tu bolo go. Tu bolo glowstone. Tak pravdu. Ticho poď kúp tie glowstone a kúp ich konečne už. Nie, ja chcem tú svoju vecičku, čo som tu našiel. No, konečne. No a tu si môžeš dať hoci čo chceš, aj tých 28 vypadovacích. Nie, ale kde sú to oni? Glowstone, ja tu nevidím. No to máš... neviem ti to takto. Prehľadaj všetky obchody proste. Aha, pri tých strašných lagoch, hej. To Tak dá sa to, bože... No prestrihnem. No. Dobre, strih. No. Toto, čo tu robí toto? Však to Ja, strihni. mne sa to nechce prestrihnúť nejako, počúvaj. To vôbec nechce prestrihnúť, ako vrajú. Tak to prestrihneš, no ne. No už konečne. No sermaj. Konečne si to prestrihol. Projectile protection mám na botách, to je ticho. Išiel Janielo kúpiť oné glowstone, lebo ja som ich nevedel nájsť. No fú, vidím, či ich aj ja nájdem, lebo ja tiež neviem presne, kde sú. Ja viem, čo idem spraviť. Máme drevo. No nechaj to tak a tam si daj tie veci a sprav si tam, ty vieš tie eliky robiť, ja to neviem. No nie, nechcem elíky robiť. Však ale ty ich vieš robiť, ja ich robiť neviem, to sú strašné lagy v tom šope. To je nehorázne v tom šope, tie lagy. Presne, a ja si klipnem toto. Keďže tam nie sú lagy, tak hľadám ďalej, ale to... Tu sú tých stavebninách tie. Áno, tu sú mar... Stak zoberiem? Pre mňa za mňa.
Koľko to stojí? 1280. To kúpim radšej tých 9, alebo koľko tam máme dlhú tú miestnosť, kúpim ich 10. Jej, to je krásne, to je majstrovské dielo, čo som kedy postavil. Poď sa kúknú na moje majstrovské dielo. Ty si blbý? Prečo si to nedal semka? Toto semka. Ja sa tu iba chytím. Je dobré logické dávať glowstone ku torčke. Všetko, čo postavím, failuje. Dobre, daj na to cedulku, baj Danielo, lebo toto nechce mať podpad, hej? Lebo toto nechce mať písmo. Ale to spravil, to ti hovorím vážne, lebo ja to nechcem mať na svedomí. To si strašný, kámo, hej. Ty dáš ku onej tejto torčke, ne sviečke, som sa povedal, že sviečka. Dáš ku torčke dáš. Yes, spadol. Ja sa neviem vykoktať, ja som jak koktadlo 2830. No tak postavili sme túto vec, to malo také stavanie, taký krátky diel, tuším. Troška sme to pofejlili, no málo failov, môžeš to ukázať, jak to vyzerá? Môžeš to ukázať, jak to vyzerá v konečnom dôsledku? Dobre, tak počkaj, idem to ukázať, ale akože to taký rýchly, hej, ale... Ešte sem dáme potom stojany a potom tu budú ediky. No tak ďakujeme, ty sa portoval, poď sem, tu som sa neportol, ja som prišiel normálne. No tak tu kúkaj do... To chlast, daj si chlast. Ja nemám chlast, ale mám steak. Nemám to čestku. Ale vieš čo máme? Ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Wow. Ďakujem, že ste si pozreli tento diel. A Janko je plameňok. Lajkujte, odoberajte a zdieľajte. Čauko. Ahoj. Sme sa rozhodli ako bonus, ako bonus rozhodli bonus, hej? Takže bonus. Rozhodli, že si dáme ručný fight, tak odštáv túto. No 3, 7, 8, 3, 4 strahám preč. Čo už máme? Ne, ja som zdrhol, poď, budeme sa aj naháňať. Nám sa tu Pigman spravil. To je jedno, to je Pigman, poď do ňoho, ne do mňa. Ide do mňa, to je Pigman. On ma zabije, zabil som ťa, poď. Ale ty zomreš, to je fér. Mám z teba stejky, hej, ty si bolomý. Ten Pigman tu je, pomoc. Aj, tak ja ne. OMG. Nečakaný návštevník, OMG, to len tu v kuse. Čo ma tu zabíja, on jaký má range? No, lebo som ho nahitoval. Spodal asi 20 hitov. Dobre, tak všetko a čus je. No ja som vyhral zase. Ja som vyhral. No, dobre, tak čus. Proste dohodníme sa, zombie Pigman vyhral. No, zombie Pigman vyhral, presne tak. Dobre, tak. Ahojte.